pamätáte, ale minulý rok som tu bola, robila s vami rozhovor, vy ste tu bol ako host a vtedy ste vyslovili také prianie, že chcete vyhrať čučorietku. A toto ocenili. To som povedal? Áno, to ste povedali. Tak som vám to teraz splnil. No neviem o tom, že som to povedal, ale myslím, že nejakému Bratislavčanovi, ktorý niečo dokázal, by už to nemali dať. Tak som sa tak cítil, že by to mohlo byť, no ale samozrejme je to veľmi príjemné, ale netreba to nejako preceňovať. Ja si to vážim najmä preto, že to je Bratislava, ten bratislavský bál, že to je cena od Júla Satinského, môjho kamaráta, a je to o nejakom ocenení mojich schopností, ktoré som asi spravil. Ktoré miesto v Bratislave vy máte najradšej? Jú, ja mám celú Bratislavu rád. Ja som vyrastal pri Káblovke, dokonca poznáte z históriu Apolku, keď bombardovali. My sme bývali veľmi blízo. A s mojim starším bratom chodili aj do bunkru, ako v tom dome, ako do pivnice, keď boli nálety. Takže ja mám raz strašne Dunaj, chodil som na prechádzku. Na Lido som chodil. Ani neviete, že také kúpalisko bolo. My sme išli peši cez Starý most, tam sme si nechali veci na kúpalisko, išli sme proti prúdu a za Starým mostom sme sa hodili do vln Dunaja, a čím bližšie k tým loďam sme išli, tak o toto bolo pre nás priťažujúce. Krásne to bolo. Budete aj tancovať dnes večer s vašou pani manželkou? No uvidím, ak ma prepustíte, tak si zatancujem. Tak vás idem teda prepustiť. Majte sa krásne.